Vypočujte si prehľad očakávaných udalostí v týždni od pondelka 10. júna 2024. Zverejňa oficiálne výsledky eurovolieb v celom bloku. Zamestnanci RTVS chystajú štrajkový pochod. Apple predstaví novinky z oblasti umelej inteligencie. Bude rokovať parlament aj vláda. Prezidentka Zuzana Čaputová odcestuje do Česka na svoju poslednú zahraničnú cestu vo funkcii. Začne sa euro majstrovstva Európy vo futbale aj s účasťou Slovenska. Prebehne inaugurácia zvoleného prezidenta Petra Pellegriniho. Prehľad toho, čo sa bude diať tento týždeň, pripravili Anička Krištovčová a Dávid Tvrdoň. Text načítal syntetický hlas. Produkciu zabezpečil portál skpodcasty.sk. Pondelok, 3. jún 2024. Zverejňa oficiálne výsledky eurovolieb. Do europarlamentu sa prebojovalo 5 strán. Výťazom je progresívne Slovensko. Výsledky volieb do Európskeho parlamentu budú mať vplyv aj na vnútropolitické dianie v krajinách. Po víťazstve krajnej pravice napríklad francúzsky prezident rozpustil parlament a oznámil predčasné voľby. V RTVS organizujú trojhodinový výstražný štrajkový pochod zamestnanci štátneho telerozhlasu, budú štrajkovať od obeda. Štrajkový výbor tvrdí, že ide o ústavný štrajk. Štrajk sa bude konať deň pred začiatkom júnovej schôdze parlamentu, na ktorej budú poslanci pokračovať v rokovaní o zrušení RTVS a vytvorení slovenskej televízie a rozhlasu. Pokračuje súd s Hunterom Bidenom pre nelegálnu držbu zbrane. Syn prezidenta Bidena je obvinený, že klamal o užívaní drog, keď si v roku 2018 kupoval zbraň. V dokumentoch pri kúpe totiž uviedol, že neužíva ilegálne drogy. Začína sa vývojárska konferencia Apple WDC. Očakáva sa, že spoločnosť predstaví novinky v oblasti umelej inteligencie pre svoje zariadenia. A ešte zhrnutie situácie na Ukrajine za uplynulý týždeň. Najmenej 5 štátov akceptuje návrh na výcvik vojakov na Ukrajine. Návrh prišiel zo strany Francúzska. Pozvanie dostali napríklad Spojené štáty, Veľká Británia, Poľsko, Holandsko. Všetky pobaltské štáty Dánsko a Švédsko. Biden a Macron opäť ubezpečili Ukrajinu, že vo vojne s Ruskom ju budú nadalej podporovať. Francúzsko pošle 200 miliónov eur na obnovu Ukrajiny povedal Macron. Spojené štáty sa chystajú poslať Ukrajine ďalšiu vojenskú pomoc za približne 225 miliónov dolárov. Ukrajina musí šetriť energiou, úrady vypnú klimatizáciu a osvetlenie. Dôvodom sú ruské útoky, ktoré viedli k dlhým výpadkom elektriny po celej krajine. Pondelok 11. jún 2024 bude pokračovať rokovanie parlamentu, posledné pred letnou prestávkou. Poslanci majú na vyše 120-bodovom programe aj zákony, ktoré parlamentu vrátila prezidentka Zuzana Čaputová. Parlament má prebrať vetovaný zákon o múzeách a galeriách, ako aj vetovaný zákon o Fonde na podporu umenia. Poslanci budú rokovať aj o návrhu zákona o slovenskej televízii a rozhlase, ktorý je v druhom čítaní. V Ríge sa stretnú lídry krajín bukureštskej deviatky. Organizácia je zo skupením deviatich štátov, ktoré sú členmi NATO, tzv. východného krídla NATO, patrí do nej aj Slovensko. Na stretnutí sa zúčastní aj generálny tajomník Aliancie Jens Stoltenberg. Európske monitorovacie centrum pre drogy a drogovú závislosť zverejní svoju výročnú správu. Kvartálne výsledky hlásia spoločnosti Oracle a GameStop. Streda 12. jún 2024: Pripomíname si svetový deň proti detskej práci. Podľa odhadov Medzinárodnej organizácie práce je na celom svete zapojených do detskej práce 152 miliónov detí. Najviac detí pracuje v polnohospodárstve a v textilnom priemysle. V stredu bude rokovať vláda Slovenskej republiky. Bude rokovať o pláne boja proti terorizmu aj o spustení rekonštrukcie národnej kultúrnej pamiatky, kaštieľa v Rusovciach a ďalších. Prezidentka Zuzana Čaputová pricestuje na návštevu Česka, Ide o jej poslednú zahraničnú cestu vo funkcii. Zuzana Čaputová dostane od Petra Pavla rad Bieleho leva, najvyššie české vyznamenanie, za prínos k budovaniu vzťahov medzi krajinami. Začne sa opätovný súdny proces s pôvodne na doživotie odsudeným Robertom Lališom, známym aj ako Kýbel. Najvyšší súd totiž na marcovom verejnom zasadnutí vyhovel dovolaniu údajného šéfa skupiny Sikorovcov a doživotný trest odňatia slobody mu zrušil. Vo Viedni sa začne konferencia Európskej vesmírnej agentúry Ready for the Moon, na ktorej sa bude diskutovať o otázke Európskeho prieskumu vesmíru. Apple TV Plus uvedie dramatickú minisériu Presumed Innocent v hlavnej úlohe Jake Gyllenhaal a Rudnegga. Štvrtok, 13. jún 2024 Začne sa summit hlav a vlád štátov skupiny G7, potrvá do soboty. Očakávajú sa diskusie najmä ohľadom situácie na Ukrajine. Tesla organizuje výročné zhromaždenie akcionárov. Na programe je aj hlasovanie o spornom platovom balíku Elona Muska vo výške 56 miliard dolárov. Kvartálne výsledky hlási Adobe. Piatok, 14. jún 2024. Pripomíname si Svetový deň darcov krvi a v tento deň uplynie presne 75 rokov, odkedy Spojené štáty vypustili balistickú raketu V2 s prvým cicavcom, ktorý vyletel do kozmického priestoru. Zahynul v kabíne pri zlyhaní padáka. Začína sa Euro, majstrovstva Európy vo futbale. Slovensko hrá v skupine E postupne proti Belgicku, Ukrajine a Rumunsku. Turnaj bude trvať mesiac. Sky TIME uvedie rozprávku Trolovia 3. Sobota, 15. jún 2024. V sobotu je na pláne inaugurácia zvoleného prezidenta Petra Pellegriniho. Zároveň sa skončí 5-ročný mandát súčasnej prezidentky Zuzany Čaputovej. Vo Švajčiarsku sa uskutočná summit o miery na Ukrajine. Dvojdňová medzinárodná konferencia sa uskutoční na žiadosť Ukrajiny. Očakáva sa účasť približne 80 krajín. Začínajú sa automobilové 24-hodinové preteky Lemán. Nedela, 16. jún 2024. Pripomíname si Medzinárodný deň otcov aj Medzinárodný deň afrického dieťaťa. V New Yorku odovzdajú najprestížnejšie divadelné ceny Tony. Nedela je posledným dňom na hlasovanie v ankete Podcast Roka. Podpor svoj obľúbený hlasom na podcastroka.sk. Do konca roka zostáva 198 dní. A to je na tentokrát všetko. Prajeme inšpiratívny týždeň. Počúvali ste prehľad toho, čo sa bude diať v týždni od 10. júna 2024, ktorý pripravili Anna Krištovčová a Dávid Tvrdoň.